zvláštny pocit. Podľa jej doby sa stretneme s dvoma... ľuďmi, ktorými som sa dlho nevidel. Mora a Chruňo a ich neskutočný príbeh. Ja som moderátor. Čo ste vy? Entertainery? Tá jaké kontajnery, to ty si kontajnery, ja Murika, ty mi neskôr do reči, ja som ti neskákal, hej? Tá to my sme hviezdy z nudy ľudu. Tá, presne, tá my sme hviezdy z nudy ľudu, nie? Tá, lebo my žijeme, Chruňo, neskáč mi do reči, ja ti tiež neskáčem. Tá to my žijeme ako každý ostatný ľud. Tá to čo má za rifle za 200 eur? Čiak som ti uvidela, že si máš dať rifle aspoň za 1000 eur, však lajfka, nie? Tá, ale Murika, táto sú tie nohavice za 1000 eur. Tá, nech vyzeráš lepšie. Takže, nie ste exhibicionisti? Tá, Murika, tá povedz, nie? Tá to čo máš vo takom? Tá, kde je? Ináč, Vilu, ja neznášam také ženy, čo idú na ples a oblečú si šaty za 20 000, hej? Tá to dá rozum, tak keď idem na ples, nie? Tá si dám šaty aspoň za 500 eur, nie? Ty Chruňo, prečo si myslíš, že ťa nehrajú? Tá, lebo niekto má patent na rozum, nie? Tá, na mojej stránke som si stiahol... Si ma stiahol 800 ľudí, nie? Táto už o niečom rozpráva, to už o niečom rozpráva, nie? Hej, iste, ale prečo si myslíš, že ťa nehrajú rádia? Tá, lebo ja som Chruňo Monster, nie? Tá ja by som raz do rádia došiel, tam by som všetkých prevalcoval, nie? Ale to nemyslíš vážne, že? Tá, raz ma pustíte do rádia, to vám hovorím, nie? Tá, raz ma pustíte do rádia, ja tu týmto valcom za 3000 eur všetkých prevalcujem, nie? Tá, a jem ty smile, pozor. Joj, mama. Tá, ak neveríš Vilu, nie? Tá ja ti ukážem, vydrž. Tá mám tu posledný single z CD-čka, nie? Takú sa jove granule ja rád mám. Tá u nás v dome straší duch. Tá keď si kusaj urve, hneď mám v dome strašný puch. Darím, nie? Tak Chruňo, ten vtip, nie? Takže ide tam dva ponišová po lese a stretne Iliš, tá? A pýta sa ich, tam kdo ste? Tá, akože sa zo fakta sír vypadol, nie? Tak. A máme divačku na telefóne. Dobrý večer. Chcela by som sa opýtať, kde boli monsterovci, keď sa rozdával rozum? No, tá na dovolenke na Cypre, nie? Spokojná. Mora, o tebe sa hovorí, že nevieš nikoho pochváliť. Ešte stále iba kritizuješ, je to pravda? Tá ty sa na seba pozri tak, jak vypadnáš. Tá ja viem pochváliť, tak ináč by ma potom Markiz Desan nezamestnával, nie? No fajn, ale predsa len... Nebolo v poslednej dobe tak, čo by ťa aspoň troška potešilo? Tá okrem šiat za 4000 eur? Dobre. Tá, a to tá Polnišová, tá MGR Petra Polnišová, ani na menohe neviem prísť. Tá to ani sa vyjadrovať nevie, nie? Tá, to si ani bude urážať, nie? A ten jej, ten manžel, tá a ten, kde, a ten je, no tak dajak. Chruňo, tá čo to máš furt v tých botách? Tá kde? Ale prečo vám to vadí to SOS? Tá Chruňo, tá my sme monsterovci. My nie sme relácia. My sme zabavná dvojica. Tá presne, tá Morika má pravdu, nie? Tá my sme šli náhodou okolo, nie? Ty si tu sedel, sme si sadli, nie? Tu bolo náhodou 120 ľudí, nie? Dakto za plkom byť na kamere, dakto na televízore, nie? Tá vysielame. A možno sa tá náhoda zopakuje každý týždeň, čo vieš? Tá náhoda je vôbec, nie? Isté, ale prečo? To ja ti tak poviem. My sme mieru milovní. My neutočíme. My sa len bránime. Chruňo, máš ťa zabitú svinu! To ten gong, nie? A to aj to ten dangl, nie? To ten dangl. To homosexuál, nie? A ešte okrem toho je aj teplý. Tá pedofil to je, nie? Tá, lebo už má veľa žien, nie? Tá nekrofil, lebo rád chodí do barov, nie? A tá ja tu viem o troch prípadoch minimálne, čo podvázal svoju manželku, nie? Čo preťahoval iné ženy. Počkaj, Chruňo, ale toto sú vážne uvidenia. Toto naozaj vieš?
A bol som pri tom. Počkaj, vydrž, vydrž. Ty myslíš povedať, že si bol pri tom, keď Dano Dangle sa intimne zbližoval s nejakou ženou? Áno, tá náhodou som bol v kúpeľni, nie na hotelovej izbe, kde Dano Dangle preťahoval tie tri ženy. A ty čo tu po mne pochybuješ, že pravdu hovoríš, ha? Dobre, dobre. Ten Dangle, nie? Tá ja ti ešte niečo poviem, nie? A jemu to veľmi ako odkaz, nie? Tá dobre ma počúvajte, pán Dangle, nie? Do kamery pekne. Tá... Ak vy neprestanete, tam my pritvrdíme, nie? Ak vy neprestanete, tam my pritvrdíme a ja konečne poviem niečo, čo bude mať hlavu a pet. Tak, Bruno, tak čo sa to formáš v týchto botách? Tá kde? Ja tá tu, tá slamu, nie? Tá za koľko euro? Tá za 20 euro. Však som ti hovorila, že keď liveka, tak slama aspoň za 40 euro, nie? Tam liveka. Joj, mama, táto relácia nemá konca. Tá nie. Tá, vám teraz ešte zahrám, nie? Najnovší hit, druhý. Tá, papež už odníke. Tá, ani na gitaru nevidím cez tie vlasy, tá sa musím ostrihať. Tá, dobre, no. Tá, dáme také optimistické v D-dure, nie? Tá, špeciálna verzia len pre vás, fanúšikov monsterovského klanu, nie? Tá... Tá ľudí, čo majú veľa peňazí, ja nenávidím z duše. Tá susedovi som strelil do bicykla z kuše. Tá spadol na chodník a rozbil si hlavu, nie? Tá nevadí, bol zvod ruše. Tá pozor, je tu tiger, wow, odkiaľ je tá asi z buše. A to ten koniec potom dorobíme v štúdiu, nie? Taký rytmický, že? A ja nevidím na ňa to fajne. A nesmiete, to je tragédia. Tá ja vám teraz poviem takú pravdu, nie? Tá... Celý svet fičí na mojich textoch, nie? Tá aj to tá Rihania, nie? To tá Rihania tiež fičí na mojich textoch. Tá chlapec, hudobník, daj mi taký tón, nie? Táto si si odkiaľ zriti vytiahol, taký riadny tón mi daj, nie? Je to december, dávajú tak per. Pribediem, dá asi zošalie. Je to tak rok čo rok, a mám väčší zadok. Sviatky nešťastné, tá telo obozle. Lebo na sviatky zjem toho vera, círku, rasol a pre chleba. A k tomu aj alkohol, na to som si moc nepomohol, nie? Na sviatky zjem toho veľa, cirkusom a aj chleba, táto som pribral dosť, mám toho teraz už veľa dosť. Eva, Eva, na buchnuté žreva, Eva, Eva, mám na buchnuté žreva, Eva, Eva, mám na buchnuté žreva, Eva, Eva. A čo je ty, nie? Je to december, majú zase, a zase príkeriem, a asi zažnajem. Je to tak rok čo rok, mám väčší zadok, sviatky nešťastné, a telo o to zle. Lebo na sviatky zjem toho veľa, zviera, kúsor a aj chleba. A to mu aj toho, na to som si teda hodný nepomohol. Na sviatky zjem toho veľa, viera, kúsor a aj chleba, v ruku veľká veľa, a to mu húka večera. Všetci! Eva, Eva, na mňa kúku večera. Ta je? Eva, Eva, na mňa kúku večera.
Eva, Eva, hej, hej, hej. Tam vy uspievaj, nie? Tam máš text, nie? Hej, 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 hej. A dávam si záväzdok na nový rok, nie? A že schudnem trošku, nie? Tá, lebo žerem chodne také prasa a nerobí to dobre mojej prostate, či... A nie, kde to je. Sviatky zjem toho veľa, vyhrá kúsok aj chleba a k tomu aj alkohol, dáva som tu moc nepomohol, nie? Na sviatky zjem toho veľa, vyhrá kúsok aj chleba, k tomu aj alkohol, dáva som si moc nepomohol. Eva, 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 a neviem texty, no. Eva, Eva, hej, hej, hej. Eva, Eva, hej, hej, hej. A to choreografia moja vlastne. Thank you.